poďme ukončiť celé toto naše snaženie a poďme urobiť to, k čomu sme sa snažili dostať počas dnešnej hodiny, a síce vytvoriť nejakú triedu strela, ktorá bude vychádzať z tej helikoptéry, pôjde nejakou inou rýchlosťou, zrejme by mala ísť rýchlejšie ako tá helikoptéra a bude mať svoj vlastný vzhľad. Čiže toto už je celkom zložitá úloha. Možno by sme sa mali zamyslieť nad tým, či tú triedu neurobiť úplne od začiatku, ale máme tu druhú časť úlohy. Chceme odvodiť tú strelu od triedy helikoptér. Dobre. Takže zostaňme na tom, že ideme ju odvodiť od helikoptéru. Čo máme k dispozícii? Máme k dispozícii triedu helikoptér, ktorá má svoje súradnice a má svoju rýchlosť. Takže túto triedu helikoptér využijeme a vytvoríme si triedu strela. Helikoptér súčasne má k dispozícii aj listener. Ten listener už je v nej, čiže nepotrebujeme ho tu písať. Strela tým pádom ten listener pozná. Konštrukcia tej strely, alebo konštruktor tej strely by mal byť vytvorený tak, aby sme tú strelu dokázali vytvoriť na nejakej konkrétnej pozícii, a síce takej, aby bola blízko tej helikoptéry. Aby to vyzeralo, že z nej vychádza. Čiže pošleme do tej strely súradnice X a Y a takisto tam pošleme aj nejakú tú rýchlosť, aby tá rýchlosť bola možno väčšia ako rýchlosť helikoptéry. Čiže vytvorenie strely spôsobí vytvorenie priestoru na jej zobrazenie na pozícii IX a IY a dáme jej nejaký rozmer 30-20, to je jedno, kľudne by sme mohli nastaviť aj iný. Vykreslenie strely veľmi jednoduché. Na aktuálnej pozícii sa paint komponent vykreslí v rámci kontajnera. Obrázok, ktorý sa na tom komponente vykreslí, začne na pozícii 1,1. Bude to čierny obrázok a bude to ovál, čiže bude to nejaká elipsa alebo ovál, ktorý bude dlhší ako vyšší. Prekryli sme kód, ktorý kreslil helikoptéru, čiže paint komponent v tom predošlom vykresľoval helikoptéru, v tomto prípade nám vykresľuje strelu. Čo bude výsledkom? Výsledkom bude, síce sme si mysleli, že sme to prekryli, ale nevyzerá to tak. Je tam nakreslená aj helikoptéra, ktorá bola v predkovi, a je tam nakreslená aj strela, ktorú sme nakreslili tu. Prečo to je? Predkom strely je helikoptéra. Čiže metóda super paint komponent volá paint komponent predka, predkom je helikoptéra, čiže paint komponent zavolá vykreslenie helikoptéry. Toto asi nie je celkom dobré. Aby sme to trošku vylepšili, tak máme v podstate k dispozícii dve riešenia. Prvé riešenie je také, že nezavoláme metódu volania predka. Čiže urobíme to, že namiesto zavolania superpaint komponent tam nedáme nič. Alebo tam možno dáme vymazanie pozadia. Toto riešenie je korektné, ale nie je zvyčajné. Zvyčajne chceme, aby sa ten predok tam zavolal, pretože môže mať na starosti aj nejaké ďalšie nastavenia, ktoré sme my nemuseli postrehnúť. Možno až niekde hlboko v tej štruktúre. Čiže môžeme sa zbaviť volania predka a sami sa postarať o zmazanie obsahu komponentu a o vykreslenie. Alebo elegantnejšie, vrátime sa k metóde helikoptér a v tej metóde helikoptér upravíme ten pay komponent tak, aby sme nevolali kód na vykreslenie priamo v metóde paint komponent, ale aby sme vytvorili nejakú inú metódu, ktorá sa bude starať o vykreslenie. Čiže v tomto prípade ten super paint komponent sa nám postará o vymazanie obsahu a vykreslenie vykreslí helikoptéru. No a v prípade strely nemusím prepisovať paint komponent, lebo paint komponent volá metódu vykreslí. No a moja metóda vykreslí v prípade strely bude veľmi jednoduchá. Čiže predefinujem len metódu vykreslí a do paint komponentu sa nestarám. Toto je taká slušnosť alebo taká nejaká zaužívaná postupnosť príkazov, ktorá je dobrá, takže bolo by fajn, keby ste možno, keď budete písať vlastné programy, sa tiež o to postarali, aby to kreslenie konkrétnych obrázkov nebolo v paint komponente, ale v nejakej samostatnej metóde, aby ste ju v budúcnosti mohli prekryť. No a konečne ideme do finále, vytvoríme potomka pre helikoptéru, ktorý sa bude volať Heli Ratata a dokáže zabezpečiť streľbu.
To znamená, mám dva komponenty, mám komponent helikoptér, od neho mám nejakým spôsobom odvodený komponent strela a chcem vytvoriť komponent, ktorý tieto dva združí do jedného a síce buď keď kliknem na tú helikoptéru alebo keď stlačím to tlačidlo boom, tak vtedy vystrelí na tej pozícii, kde sa nachádza, vystrelí odtiaľ strelu. To vystrelenie znamená, že vytvorí novú inštanciu a nastaví jej takú rýchlosť, aby letela rýchlejšie ako naša helikoptéra. Samozrejme, aby tie strely tam nelietali do nekonečná, tak je vhodné, aby po určitom čase automaticky prestala tá strela existovať. Čiže po nejakom čase zmizne. Ako na to? Potrebujeme urobiť metódu, ktorá zabezpečí vytvorenie strely. To vytvorenie strely by som nemal robiť zvonka, pretože tá strela patrí helikoptére. To znamená, že tá strela alebo vytvorenie strely bude súčasťou metódy heliratata. Čo k tomu? Strela je komponent. Každý komponent musí byť umiestnený v nejakom formulári. Pokiaľ by som tú strelu vytváral nejakým tlačidlom na formulári, tak poviem, vytvor mi strelu na tej a tej pozícii. Fajn, strela sa vytvorí na frame. V prípade, ak ju chcem vytvoriť cez heliratata, tak heliratata nevie, do ktorého kontajnera ju má dať. Nemajú kam addnúť, pretože heliratata nie je kontajner. Kontajner je len tento frame. Tým pádom potrebujem informáciu o tom, v ktorom kontajneri sa má vytvoriť strela. Takže túto informáciu potrebujem dostať do tej mojej triedy heliratata. Dobre, zmení sa konštruktor, pošlem tam túto informáciu. Heliratata už bude vedieť, že na frame FR má vložiť do tohoto kontajnera prostredníctvom príkazu add tú svoju vytvorenú strelu S. Je tam. Dobre. Strela má počase zaniknúť. Strela ako taká po svojom vzniku, keď vznikne jedna, tak sa k nej ešte viem dostať, ale keď ich tam vznikne 20, ako ste videli pred chvíľou klikaním na tlačidlo, že tých objektov bolo veľa, tak tá strela už stráca nejakým spôsobom mechanizmus, ktorým ju dokážem ovplyvňovať zvonka. Čiže tá strela by sa mala o svoje zaniknutie starať sama. Na to, aby som komponent vytvoril, potrebujem kontajner. Na to, aby som komponent vyhodil, tiež potrebujem kontajner. Potrebujem vedieť, z ktorého kontajnera ju mám vyhodiť. Takže aj strela by mala tiež poznať svoj kontajner, aby sa v čase, keď príde čas na zánik, vedela sama z toho kontajnera vyhodiť. Čiže jednoduchá operácia, pošlem si do konštruktora, alebo upravím si konštruktor pre tú novú triedu heliratata tak, že do nej pošlem frame, tento frame nastavím do nejakej premenej, ktorá bude reprezentovať JFrame. Vďaka tomuto nastaveniu potom v metóde, ktorá sa bude starať o výstrel, dokážem tú vytvorenú strelu vložiť na konkrétny frame. Čiže metóda výstrel zistí, na akej pozícii sa nachádza helikoptéra, pošle túto informáciu spolu s rýchlosťou, ktorá je 10 a s informáciou o tom, na ktorom frame sa má vytvoriť. Keď toto zabezpečí, spustí cez metódu štart aj časovač. Tá metóda nám tam zostala, štart ešte z tej pra verzie helikoptéry. Čiže toto je jediná úprava heliratata a poďme teraz na strelu. Povedali sme, že od strely chceme dve veci. Chceme, aby počase zanikla a chceme, aby išla rýchlejšie, aby ináč vyzerala ako helikoptéra. Na to, aby zanikla, tak potrebuje nejaké počítadlo, v ktorom bude informácia o tom, ako dlho existuje. Alebo potrebuje počítadlo, kde jej nastavíme, koľko taktov má existovať a keď sa to počítadlo bude znižovať a príde na nulu, tak je to jednoducho stav, že ju môžeme removenúť z toho nášho frameu. Takže na to tu máme premenu životnosť. Konštruktor trošičku upravujem, aby sme mali aj iný pohľad na vec. Do tohoto konštruktora mi príde informácia o rýchlosti, príde mi informácia o pozícii a pozrite sa, ja priamo v tomto frame, s ktorým pracujem, urobím aj jednutie. Čiže ak ja viem, na ktorý formulár idem niečo pridávať, nemusím po kliknutí na tlačidlo vytvoriť objekt a pridať ho na frame, ale môžem ho priamo v konštruktore pridať na ten frame, ktorému patrí. Čiže je to zasa
lepšia zapúzdrenosť, jednoduchší kód, nebudem musieť pri každom vytváraní toho komponentu povedať, že ední ma na nejaký frame. Ja len pošlem ako parameter ten frame, na ktorý sa má ednúť a tento príkaz mi ho potom do toho kontajnera na ten frame vloží. Na vytvorenom frame nastavím polohu, tak ako som si to pustil. Je to vlastne poloha, ktorá mi prišla z helikoptéry, čiže je to na tej pozícii helikoptéry a tu mám životnosť. Posledná záležitosť, ktorú treba upraviť, je počítanie tej životnosti a vymazanie. Malo by sa si to odpočítavanie diať v rámci metódy časovača, no a v prípade, ak to dojde nakoniec, tak sa jednoducho ten prvok removne. Tá metóda časovača je napojená na metódu, ktorá sa stará o posúvanie, takže v metóde posun, ktorá v prípade helikoptéry vyzerala takto, urobíme drobné úpravy. Tie drobné úpravy budú vyzerať tak, že budem znižovať životnosť. Ak dojdem do nuly, tak z toho môjho frameu removnem tento konkrétny prvok, túto konkrétnu strelu. Tým pádom prestane existovať. Na to, aby sa realizoval ten pohyb, tak zavolám metódu predka, to znamená tú metódu, ktorá mi posúvala helikoptéru, no a starám sa o to, aby išla tým príslušným smerom. Jednoduché, medzi sebou poprevezované, treba mať nad tým nadhľad a uvedomiť si všetky metódy, ktoré tam sú. A možno si ich nemusíte uvedomiť, ale stačí ich prečítať z kódu. Metóda remove odstráni komponent z kontajnera, parametrom je vždy ten prvok, ktorý sa má odstrániť. Ak odstraňujem seba samého, tak je to this. Čiže odstraňujem komponent, v ktorom ten remove bol zadaný. Komponent sa síce z formulára z frameu odstráni, ale stále tam zostane jeho vykreslenie. To vykreslenie alebo prekreslenie, keď prebehne prekreslenie kontajnera, tak až potom sa vymaže odtiaľ ten príslušný vzhľad strely.